odkiaľ pochádzaš? Ak sa môžem opýtať. Úplne pôvodom malebné mestečko Prievidza. Narodený v ešte malebnejšom mestečku Bojnice. No a po 19 rokoch Brno a teraz Praha. To je bohaté. Tak. Čo ťa priviedlo do Českej republiky? Vysoká škola. Ja som chcel študovať psychológiu, hlásil som sa na x vysokých škôl na Slovensku a do Brna. A zobrali ma všade, aj do toho Brna a nejak som tak tušil, že to je tá správna cesta, takže Brno vyhralo. To som sa práve na internete dočítal, že si vyštudoval obor psychológie na Masarykovej univerzite. Bol si spokojný s oborom, ktorý si vybral? Dalo ti to do života? Extrémne. Bolo to fakt super štúdium, neuveriteľne obohacujúce a veľmi univerzálne. Vyštudovaná psychológia je fakt niečo, čo v konečnom dôsledku môžeš robiť skoro čokoľvek a dokážeš sa uplatniť. A na čo presne sa tak zameral v tej psychológii? Ja som sa zameral na téma, aj vlastne štátnici som mal z oboru, ktorá sa volá psychológie práce a organizácie. Takže ja v konečnom dôsledku nie som ten klinický psychológ a psychoterapeut, ale ja som sa vlastne venoval práve akoby tej zdravej psychológii. Takže jak je to, ako sa ľudia správajú v práci, ako fungujú organizácie a podobne. V jednom rozhovore som sa dočítal, že ti kniha 7 návykov skutočne efektívnych ľudí, ktorú mám mimochodom tiež veľmi rád, zmenila život. Máš aj iné knihy, ktoré by si doporučil čitateľom? Teda, tých kníh je veľa, to je pravda. Ja teda musím povedať, že každú knižku od Coveyho, ktorú som chytil do ruky, tak ma výrazne ovplyvnila. Mne sa teda obzvlášť veľmi ľúbi kniha ešte od neho, ktorá s titulom Leadership, tá je vyslovene zameraná akurát na vedenie ľudí. Tá mi veľmi pomohla v tej mojej manažerskej praxi. A potom jeho syn napísal knihu, ktorá sa volá Dôviera a neby jediná vec, ktorá dokáže zmeniť vše. A teda fakt napísal jeho syn a teda tá kniha je taktiež fantastická, pretože si reálne myslím, že dôvera je jediná vec, ktorá dokáže zmeniť všetko. Takže klan Coveyovcov, no a potom ja som napríklad, čo ja viem, veľký fanúšik Don Miguel Ruiz, strašne ťažko zapamätateľné meno pre mňa, ale jeho 4 dohody a podobne sú podľa mňa veci, ktoré človek môže čítať stále znova do koliečka. To by som rád odporučil každému prečítať. Tá je výborné. Úžasná kniha. V roku 2011 si rozbehol krajčírstvo Galard, ktoré si následne predal. Prečo práve tento obor v podnikaní? Čo ťa nám tak zaujalo v tom krajčírstve? Čistý podnikateľský experiment. Vlastne ja som cítil, že by to tam mohlo zafungovať. Urobil som taký rýchly prieskum trhu a keď som prišiel na to, že niekoľko ľudí je schopných kupovať daný produkt za dané peniaze, tak som si to vypočítal a nakoniec mi to vyšlo. Zároveň je pravda, že ja som mal ako veľmi pozitívny vzťah ako k akémukoľvek remeslu. Mne sa ako ľúbilo robiť niečo, čo je poctivé, niečo, čo sa akože reálne vyrába. Ja nie som moc onlineový človek, mne sa ako fakt ľúbia biznisy, ktoré fakt niečo zoberú, vyrobia a je to hmatateľné, je to niečo, s čím môžeme byť ako v reálnom kontakte. Takže nakoniec to padlo na tie obleky, košele a stalo to za to. A prečo si vôbec Galard predal? Prišla ponuka, ktorá sa neodmieta. Pre mňa to nebolo celoživotný projekt a ani som nemal víziu, že teraz budem ako druhý Louis Vuitton a ešte k tomu ja som skôr podnikateľ než ako fashion človek, designer, takže jakmile prišla dobrá ponuka, tak som si povedal yes a predal som. Tak tá podnikateľská časť vyhrá teda. Samozrejme. Tak, teraz by som položil pár otázek ohľadom rich hiking cesty. Bol si niekedy v situácii, kedy by si to vzdal, alebo kedy by sa vrátil? Či ťa to niekedy tak napadlo? Hej, tak ja som vlastne... to je dobrá otázka, pretože ono, samozrejme, to nešlo ako úplne hladko. Boli fakt dni, kedy som nevedel, kde budem zajtra. Pretože zrazu ťa niekto u niekoho hodí a ty máš ten večer na to, aby si toho človeka zaujal natoľko, aby ťa spojil fakt s niekým zmysluplným ten druhý deň. Takže už ako na začiatku som si hovoril, že či mi to ako stojí za to tých ľudí ako presviečať a snažiť sa im zalúbiť. Takže ako, není to tak, že to akože išlo úplne
hladko a jednoducho. Ale vydržal som a nakoniec to dobre dopadlo. A prečo si to teda nevzdal? Čo ťa najviac tak motivovalo? Čo je hnací motor v tom? No, prečo som to nevzdal? No, ja nerad také veci úplne vzdávam pri prvom nezdare. To by som asi neurobil nikdy nič. Je pravda, že ja aj keď som konfrontovaný s neúspechom, tak premýšľam, čo zmeniť a ako to robiť inak. Takže ja síce často mením obory záujmov a podobne, ale keď do niečoho padnem, tak sa tomu ako venujem. Hej? Takže to je jak ísť si zabehať a pri prvom pocite únavy si povieš, že behanie nie je pre mňa. Nie, keď si povieš, že si idem zabehať a povieš si, aha, už som unavený, dobre, tak ešte skús. A ešte bežíš. A potom si už veľmi unavený a povieš si, tak idem domov, alebo napríklad iba spomalím a budem hľadať to svoje tempo. Takže hľadaš vždy nejakú takú inú cestu. Presne. Práve väčšina ľudí to všetko tak pri tom prvom nezdáre. No, je to tak. Čo ťa na tvojej ceste prekvapilo najviac? Najviac ma prekvapilo, že mi najviac dali ľudia, ktorých som vôbec nečakal, že stretnem. Ja sa priznám, že ja som mal na začiatku predstavu toho, ja som chcel ísť troška po slávnych ľuďoch. Ja som si úplne hovoril, no a potom sa dostanem za tým a za tým a za tým a nakoniec sa proste stretnem s Dalajlámou. Ale myslím si, že ten osud to jednoducho robil tak, že vedel, koho v tom živote mám stretnúť a tých ľudí mi do tej cesty dal. Takže mňa vlastne najviac prekvapilo to, ako akých ľudí som stretol a čo som sa od nich naučil. Sklamal ťa niekto na ceste, koho si stretol? Vôbec, Ježiš, vôbec. Potom na druhú stranu spoznal si niekoho, čo ti dal fakt najviac, po príklade koho, ak máš nejakého? No, takže práve, že áno a všetci. To je, od každého to bola iná lekcia a strašne silná lekcia. Ale keby som mal povedať, možno je to vlastne taký paradoxná odpoveď, ale mne vlastne najviac dala asi učiteľka jogy na Bali, ktorá mi dodala podľa mňa ako najväčší kľud do života. Pretože všetci tí ostatní ma naučili nejaké veci sem, ale ona jediná ma dokázala dostať proste do kontaktu so sebou a myslím si, že ma naučila veci, ktoré vlastne vďaka ktorým budem do konca života kľudnejší, vyrovnanejší, spokojnejší. Ti tak pomohla pochopiť, ak sa sklad. Presne tak, strašne veľa vecí mi pomohla pochopiť. Aha. Potom, čo podľa teba spojuje všetkých bohatých ľudí, ktorých si spoznal? Majú nejakú spoločnú vlastnosť? Vytrvalosť. Skoro až neviem, jak to rozvíjať, ale je pravda, že nikto z nich neúspel náhodou. A pokiaľ skutočne všetci majú niečo spoločného, tak je to, že tí ľudia jednoducho makali, dreli a vždy keď padli, tak sa znova postavili a tak ďalej a tak ďalej. Keby ti niekto povedal, že by chcel začať jediť hiking cestu, ale bol nejaký neznámy, takže nemal tie kontakty, pomohol by si mu nejak, že by si ho poslal za nejakým druhým, alebo tak? Ak by ťa ten človek nejak zaujal nejakou svojou vlastnosťou, pomohol by som. Tak a poslednú otázku, čo podľa teba robí toho človeka úspešným? Čo robí úspešného človeka úspešným? No, odpoviem na to tak, jak ma to bezprostredne nenapadá. Úspech je preceňovaný. Nakoniec nikto z tých ľudí by sám seba za úspešného neoznačil. Každý z nich mi povedal, a prečo sa vôbec bavíš so mnou? Veď sú úplne iní ľudia, ktorí sú úspešní. Pritom ako v mojich očiach tí ľudia boli hviezdy. A reálne ten úspech, každý z nich si uvedomuje, že je iba nejaký krok a vlastne ten úspech dokáže zažívať akoby každý z nás. Akurát niektorí napríklad majú talent, ktorý im umožnil niečom uspieť extrémne. Takže aj tam napríklad úžasný príklad Dominika Haška, ktorý je vlastne asi najlepším hokejovým brankárom v histórii ľudstva. Tak s ním, keď sa bavíš o úspechu, tak je to vlastne také, že no on vie, že asi nejaké ceny dostal,
ale reálne ti dokáže povedať ďalších ako miliónkrát, kedy sa akoby úspešný necítil a kedy by veci urobil inak. Takže ja si len myslím, že je dôležité trocha ten svoj pohľad presunúť z toho pocitu ako byť úspešný, cieľu byť úspešný, na skôr ten cieľ robiť veci, ktoré ma bavia, ktoré ma naplňujú a ktoré napríklad pomáhajú ostatným. Tak, chcel by si nakoniec niečo odkázať čitateľom, nejakú myšlienku, čo by ťa tak napadlo? No ja som dal takú jednu myšlienku dokonca aj na záver tej knihy. A ja ťa poprosím, aby si mi ju podal, lebo je na tom fantasticky. A pretože som tam mal voľnú stranu a vlastne som tam dal podľa mňa tú vec, ktorá je akoby úplne najdôležitejšia. A je to niečo, na čo sa snažím mysleť vždycky, keď premýšľam nad tým, aké rozhodnutie urobiť. A je tam napísané more love, less fear. A znamená to viac lásky a menej strachu. A vždy, keď premýšľam nad tým, jak sa rozhodnúť, tak si vlastne hovorím, nerozhoduj sa na základe toho, že máš niečoho strach, ale rozhodni sa na základe toho, že proste miluješ svet, miluješ proste ľudí, seba samého a tak sa k tomu životu snažím pristupovať. Tak to je myslená myšlienka, sa mi páči. Tak Ďakujem. To je všetko. Ďakujem. Tak ja tiež ďakujem.